Potrebujem s tebou prebrať Monikyn stav. Niečo sa zhoršilo? Len potrebujem poradiť. Chcem ti darovať byt. V tom musí byť nejaký háčik. Musíš niečo chcieť. Si to ty. Dobre, niečo predsa len chcem. Bojím sa o Hanku. Ale veď vieš, kde je. Práve, že viem, a je tam kuchyňa. Stať sa môže hocičo. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.